Tradícia, ktorej na atraktivite a návštevnosti neubral ani čas. Ba práve naopak, tak by sa dalo charakterizovať dostavenie v Mlynici, ktoré po 14. krát otvorilo svoje brány. V mestskom parku sa stretli fanúšikovia a vyznávači hudby v štýle folk a country. Počasie bolo organizátorom naklonené a to iba umocnilo očakávanie kvalitného umeleckého zážitku. Návštevníci sa do parku začali zbiehať okolo 16. hodiny popoludní, kedy sa začal aj samotný program. Otvorilo ho tanečné štúdio Dankando zo súkromnej základnej umeleckej školy Veľké Uharce svojimi pestrými choreografiami. Hneď po nich svoj talent a lásku k hudbe predviedli najmladší účinkujúci dostavenia, hudobná skupina Red Rivers zo základnej umeleckej školy Adia Trenčianske Biskupice, pobočka Ivanovce. Okrem nich vystúpil pesničkár Types Krásna, ktorého sprevádzala jeho šarmantná žena Zuzka. Prosím o pomoc. Z Partizánskeho pricestovala hudobná skupina Folktón a z hlavného mesta zahrali a zaspievali Harvestry. Mnohí už skúšali pokoriť čas. Život je krátky, tak nádherne krátky. Zázrak je pre všetkých zastaviť čas. To zapadlo tam do prachu, a ja čisto bielom srdcene. Prešiel som sa hlavnou street, nezostal za mnou ležať. Billy Dan Bob a Dalton Green. O príjemné tanečné spestrenie sa okrem Dankanda postarala aj tanečná country skupina Maryland z Trenčína, ktorá čo to zo svojho umenia naučila aj niektorých návštevníkov dostavenia. Najväčším lákadlom na tohtoročnom festivale však boli nepochybne starí dobrí zelenáči, ktorí merali cestu až z Prahy, aby zaspievali nestarnúce piesne, ktoré pozná snaď každý, ale aj skladby novšej produkcie. Vy ste na dostavení v Mlynici prvýkrát, alebo ste tu už niekedy hrali? My sme tady byli, myslím, v roce 2006, ale mám takový dojem, že to bolo na iným míste. Možno niektorí vôbec nevedia, Greenhornov pozná určite každý. A je to v podstate tá istá kapela, ale nie je. Vy ste prešli takým pomerne zložitejším historickým vývinom, aspoň z časti. Ako to vlastne bolo? Samozrejme Greenhorni, ktorí začínali niekde v tom 65. myslím, minulým století, teda 1965. A pak tá slavná éra, ktorá nastala od roku 1970 do roku 74. Pak samozřejmě díky tomu, že nesměli anglický názvy, tak se museli Greenhorni změnit na zelenáče. Vy hráte a zpíváte svoje vlastné autorské piesne, ale tvoríte ještě stále aj ďalšie, plánujete nahrať například nějaký další album? Nahráváme v podstatě furt, nahráli jsme dokonce v roce 2008, jsme nahráli desku, kde teda vysloveně nefiguroval už jako Mirek Hofman jako skladatel, vlastně ani zpěvák, protože tím, že vystupujeme bez něj, tak jsme si vlastně řekli, že bychom taky měli něco udělat sami za sebe. Spozorovali jste nějaké rozdíly v tom, ako sa ľudia vedia právě na takúto muziku zabávať? No, tak já myslím, že v každém období vždycky nějaký období útlumu, samozřejmě jaký ten boom, jako byl někdy před těma 30 nebo skoro 40 lety, už jako není, ale festivalů a všeho je spousta, lidí chodí, dá se říct dost, teď už zase hodně. Celému popoludňu na atraktivice pridali aj sprievodné atrakcie, ktoré boli pripravené ako pre deti, tak pre dospelých. V areáli parku vyrástli hneď dva skákacie hrady, trampolína, deti si užívali kone, na ktorých si mohli zajazdiť a starších zaujal stánok historických remesiel.
Nesmieme zabudnúť ani na súťaže, v ktorých si vyskúšali odvážnejší svoju zručnosť, či už pri zaobchádzaní s bičom, alebo pílení dreva a samozrejme boli aj patrične odmenení. Nechýbal tradičný guláš, ale v prvom rade vynikajúca atmosféra, ktorej na intenzite pridal záverečný country bal a do tanca hrali hneď dve skupiny, dobre známe v našom regióne, Dostavník z Bánoviec a skupina Texas z Topolčian. Každej bá, koho stejme hardy dál, a marně se ním odvíl vojska hrál.